Toto menu som vyšperkovala a musí byť víťazné. Nestresuj. Jedno stálo, druhé ležalo, nevedel som čo. Čo je čo, čo je štým. Čo si urobila s tým mesom? To bola proste hmota na tanieri. Toto ani pes by neužúval na dvore. Toto je čisté zlyhanie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.